Ahojte, vítajte u ďalšieho videa, tentokrát opäť tutoriálu. A tutoriál, v ktorom si ukážeme, ako nastaviť virtuálnu pamäť RAM a v druhej časti, ako si nastaviť počet procesorov. Ešte raz vítajte, začíname. Tak, teraz si ukážeme, ako nastaviť virtuálnu pamäť RAM. A prečo ju budeme nastavovať? Lebo žiaľ, spoločnosť Microsoft, ktorá vyrába Windowsy, toto robí asi tak, že vám predvolená nastavená RAM pracuje iba na nejakých 80%. Prečo to tak je, neviem. V každom prípade vaša RAM nepracuje na 100% a 20% máte v pootvostnom režime. Čo je dosť veľká blbosť a hlúposť a naozaj nevidím v tom zmysel. My si, teda, my si teda ukážeme, ako si nastaviť virtuálnu pamäť RAM, aby vám pracovala na 100% teraz by mali dávať pozor najmä tí, ktorí majú 4 GB RAM a menej. Z toho dôvodu, že tá veľkosť nie je až tak veľká, tak každý megabajt navyše je dobrý. Pravda, že môžete to spraviť aj keď máte 8 GB, 16 GB RAM a tak ďalej. Takže idete cez počítač a vlastnosti systému. Upresniť nastavenie systému. Dáme upresniť a nastavenie. Vyskočí nám na okienko možnosti výkonu. My si dáme upresniť. Malá poznámka. Tu nám máte zvolte program, teda optimalizovať výkon pre. Pozor, ak máte nastavené služby na pozadí, dajte guličku preč a dajte ju na programy. Takže optimalizovať výkon pre programy. A ideme teda virtuálna pamäť RAM. Takže zmeniť. Ak ste s tým ešte nič nerobili, tak malo by vám to vyzerať zhruba nejak takto. Takže automaticky spravovať veľkosť stránkovacích súborov a tak ďalej. Fajku dajte preč a dajte veľkosť určí systém. A potvrďte. Nastaviť a OK. Jedno upozornenie, na YouTube nájdete strašne veľa videí, v ktorých vás autori chcú presvedčiť, že Virtuálnu pamäť RAM treba zväčšiť tak, že dáte vlastnú veľkosť a sem hore napíšete doporučenú hodnotu, teda ja by som napísal 5920 a sem dole túto doporučenú hodnotu vynásobíte dvomi a nastavíte. Je to blbosť. Ak toto spravíte, tak vám garantujem, že životnosť vašej RAM sa zmenší možno aj o polovicu. Takže nerobte to. A ak by ste to naozaj to hodnoto prehnali, že sa by ste dali ešte väčšiu hodnotu, tak bez problémov vám môže zhorieť nie len RAM, ale aj procesor. Takže určite to takto nerobte a dajte veľkosť určí systém. Nastaviť OK, OK, OK. Tak, toto je zhruba všetko k tej nastavenia, k tomu nastaveniu virtuálnej pamäte. Teraz si ukážeme, ako nastaviť počet procesorov. Zase je spoločnosť Microsoft, ktorá vyrába systémy Windows, žiaľ, zase nastavuje od výroby tak, že môžete mať aj dva procesory, štyri procesory a stále vám počítač pracuje iba na jednom procesore. Nechápem tomu, ako ale dobre. Takže vy si musíte zistiť, aký máte procesor, teda koľko procesorov máte. Ak neviete, ako my si to ukážeme, a ukážeme si, ako aj nastaviť tých, ten počet procesorov. Takže dajte štart a napíšte msconfig. msconfig. A potvrdíme. Vyskočí nám tabulka konfigurácia systému. Dáme spúšťanie počítača a upresniť možnosti. Ak ste s tým ešte niečo nerobili, mal by vám to vyzerať zhruba takto. V každom prípade očiarknite počet procesorov, a nastavte počet procesorov podľa toho, koľko ich máte v počítači. Ak neviete, ako na to sledujte. Buď klavesovou skratkou CTRL SHIFT ESCAPE spustite správcu úloh a vyberiete výkon, alebo si klasicky kliknete na lištu a zvolíte spustiť správcu úloh. Tiež dáte teda výkon. A podľa toho, koľko tu máte grafov, využiť ich procesoru. Toľko máte procesorov. Ja tu mám dva grafy, takže mám dva procesory. Ak tu budete mať 4 grafy, máte štyri procesory. Teda priama úmera. Ak budete mať viac grafov, tak máte viac procesorov. Teda koľko grafov, toľko procesorov. Takže ja si nastavím dva procesory. A dám OK. Použiť a OK. Pravda, že zmeny sa mi prijavia po reštartovanie počítača, čo teraz robiť nebudem, keď natáčam. Vy to správte tak. To je k tomuto takému naozaj krátkému, ale myslím, že výstižnému tutoriálu všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte odber. Ak máte záujem pozrieť si aj iné videá na mojom kanáli, tak nech sa páči, budem rád. Ďakujem za všetky lajky like a ak budete mať nejaké otázky alebo nejaké žiadosti, napíšte do komentárov. Ak budem vedieť, rád sa k ním vyjadrím. Ak máte nejaké špeciálne požiadavky na nejaké video, napíšte do komentárov a veľmi pekne vám ďakujem za zdieľanie mojich videí a zdieľanie môjho kanálu. Je to dobré, že môžete umožniť, aby aj iní ľudia vďaka vášmu zdieľaniu videí si mohli svoj počítač či už vylepšiť, zrýchliť alebo upraviť. Takže ešte raz veľká vďaka za lajky, odbery, zdieľanie. Vďaka, majte sa u ďalšieho videa.